Téměř 20 milionů, tak to je počet shlédnutí, které má píseň Run, Run, Run. No a její interpretku Celeste Buckingham netřeba dlouze představovat. Na svém kontě má už několik ocenění, včetně ceny MTV Europe Music Award. V roce 2012 vydala své debutové album Don't Look Back a ve svých 21 letech tato slovenská zpěvačka dobývá nejen Slovensko a Česko, ale podmaňuje si i Ameriku. Ty máš takový hrozně zajímavý původ, narodila jsi se ve Švýcarsku, ale máš zároveň taky iránské kořeny, žiješ střídavě v Bratislavě, střídavě v Americe, jak to všechno zvládáš? Nevím, či to zvládám úplně, ale tím, že od dětstva jako hodně cestujeme i s rodičmi a rodiče mají taky rodinu tam a tam, prostě v Americe, Švýcarsku, v Iráně a tak dále, tak prostě jsme zvyknutí cestovat. A zároveň jsem vyrastala v Bratislave, tak nejdlhší čas, co jsem strávila na jednom místě, bylo na Slovensku. Takže asi je zo mňa tak najviac Slovenka, napriek tomu, že mám veľa tých akože pôvodov iných. Takže, ale je to ako v pohode, práve mňa to baví celkem to, že striedam jazyky v jednej chvíli, volám s maminou, pak volám s tetou a pak sa rozprávam s přítelem, ktorý je Čech a potom doma po slovensky a proste ako, takže je to trošku motanica, ale som rada, že mám tu možnosť vidieť ten svet taký iný. Zároveň taky fušuješ do několika hudebních stylů. A mě by zajímalo, jako který ti je nejbližší, jestli jsi vůbec takhle hudebně vymezená, nebo jestli se zkrátka nebráníš ničemu, nebráníš se experimentu. Nebráním se, já jsem fanoušička všelijakých žánrů. Já nemám nějaký favorit, nemám nějakou oblíbenou, ale jsem obmedzená jedině tím, že já skládám hlavně popové pesničky, takže nejen v rámci jakože zvuku, ale i struktury, text a tak dále. To jsou popové divá pesničky, v podstatě zpěvačky, ne klasické. S tým, že mňa najviac si okrem toho popu baví blues a jazz. Ja som vyrastala s ocinom, ktorý počúval len blues a len jazz. Takže ako, ja mám k tomu taký ten vzťah. Ja tomu strašne, to sú také tie klasické americké staré Ray Charles a potom aj jazz, že Frank Sinatra, Dean Martin. A potom asi aj taký ten bluesový rock, že Janis Joplin, Jimi Hendrix. Takže ako, ale s tým sa ťažko robí v modernej dobe. To už až tak nefičí a zároveň ako... Ja úprimne nemám tú odvahu sa do toho akože úplne vrhnúť, ale niekedy určite to raz príde, proste ja mám strašnú chuť, ako a dokonca aj keď vystupujeme s tými mojimi popovými pesničkami s kapelou, tak sme trošku to ťaháme do roku, lebo je to taký silnejší, hlasnejší zvuk. Řekni, po kom si vlastne zdedila svoj hudební talent? Ja som četla, že tie k umění vedla maminka, tak bylo to po mamince nebo po kom to bylo? Po mamince určite tým, že otcino neví vôbec spívať a my mu to zakazujeme doma, lebo to je strašný, ho počúvať spívať. Ale mamina a dedko, maminin otec tiež krásne spieval. Oni nikdy nerobili to ako profesiu, neriešili to tak ako my, ja s mojou sestrou. Ale mamina bola tá prvá, ktorá si to všimla u mňa a rozhodla sa to podporiť od mladého veku. Chodila som na hodiny spevu, chodila som do konzervatória a tak ďalej, takže akože vďaka nej a to, že to mám aj z dedine od nej a zároveň pomáhala ma, teda podporovala ma v tom, tak ako som sa dostala tam, kde som. Milujem tvoj smiech, máš príťažlivú silu, ťahá nás to k sebe, nestrácame ani chvíľu. Máš velkou konkurenci ve svém oboru a jak vlastně ten člověk podle tebe se může dnes prosadit? Co je ten X faktor? Je to spojení dobrého manažerského týmu a talentu, nebo je to o tom být odlišný? O čem to je? Ono je to kombinace všetkého. V podstatě ten X faktor je blbo pomenované, lebo to nie je jeden faktor, to nie je jedna věc, to nie je len talent, alebo len dobrý tým, alebo len to, že človek má veľa zhliadnutí, to musí byť kombinácia všetkoho, lebo keď sa fakt, to je jedna vec byť slávny, ale to je druhá vec byť legendou, alebo byť výrazným proste súčasťou toho showbiznisu, alebo tej verejnosti. A myslím si, že to je kombinácia všetkého, to určite tam nejaký základný talent tam musí byť, alebo nejakú tú chuť do toho, alebo tú chuť sa zlepšovať a tým pádom ten výkon je lepší, ako normálne. Zároveň je to kombinácia dobrých ľudí, ktorí sú motivovaní to robiť a podporovať, lebo bez toho by to nešlo, bez manažera, ako fakt sa dostať na ten vyšší level, tak neexistuje, alebo nejaký ten tým, ktorý to podporuje nejakým spôsobom. A neriešiť teraz len finančné, to musí byť aj v rámci intelektuality, aj stratégie, jak to dokázať aj ľuďom, že aby sa im to páčilo, aby sa to k im dostalo. A potom zároveň je to aj kombinácia toho, že ostať pri zemi, lebo
najúspešnejší umelci sú tí, s ktorým ľudia sa vedia stotožniť. A to neplatí len tu, to platí po celom svete. A umelci, nemyslím teraz len speváci, aj herci, aj modeli, aj všetko možné. Nám se tě povedlo vyspovídat vlastně v rámci tvého vánočního koncertu a mě by zajímalo, jestli už máš nějaké dárky na Vánoce a vlastně kde je budeš slavit a s kým. Já jsem velmi zlá v tomto, já vždycky kupujem len týždeň vopred. Já jsem strašně, lebo nemám ani kedy a potom už keď príde ta chvílka, že už máš 3 dny a budú Vianoce, tak utekám jak blázon. Ale minulý rok som nebola s mojimi rodičmi, oni boli v Amerike aj so sestrou, som bola s priateľom aj s jeho rodinou na Vianoce, tak im sme kúpili a moje rodičia som poslala, som objednala a poslala darčeky, aby si nemysleli, že na nich nemyslím. Ale tento rok budem výnimočne v Amerike s mojimi rodičmi, s mojou sestrou a našej ako nejaké sestrnice, bratrance a tak ďalej, takže sa teším na to, že to bude po 2 rokoch budem doma s rodinou na Vianoce, že sa na to veľmi teším. Darčeky vôbec nemám pripravené, ale celkom som v tom dobrá, viem pre tých mojich blízkych, viem, čo oni chcú a viem, čo by si oni prosili a bez toho by sa pýtali, viem vycítiť, že aké veci sa im páčia, ktoré nie, čo by si prosili tento rok a čo nie, takže sestra je taká úprimná, že ona mi to povie. Kúpiš mi to? Dobre. Takže u nej to nie je prekvapenie, pre rodičov je to trošku náročnejšie. Ja ti moc děkuju za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Čaute.